Čaute všetci, moje meno je Mišo z Luxusnej elektroniky a vítam vás pri ďalšom zhrnutí noviniek. Tentokrát sa pozrieme na mesiac august. Môžeme sa na to vrhnúť. Denon skúša Netflix, ale pre sluchátka. Predstavte si, že si sluchátka nekúpite, ale si ich len prenajmete. A keď prestanete platiť, proste sa vypnú. Presne to teraz ponúka Denon Plus. Za $15 mesačne dostanete prémiové modely Pearl alebo Pearl Pro, prístup k exkluzívnemu obsahu a každý rok čerstvú verziu. Vlastníkom ale ostáva vždy Denon. Vy ste len dlhodobý host. Vím pridáva YouTube Music. Po Spotify a Tidal prichádza ďalší veľký hráč. YouTube Music sa oficiálne pripája k streamerom a zosilňovačom Vím. Znamená to viac než 100 miliónov skladieb, remixov a živákov priamo z vášho obľúbeného zariadenia. Jedinou podmienkou je predplatné YouTube Premium. Ambeo OS 2. Nový level pre Sennheiser soundbary. Sennheiser posúva svoj ikonický Ambeo Max na vyšší level. Nový firmware OS 2 prináša pohlcujúcejší 3D zvuk, lepšiu čistotu dialógov a plnú podporu bezstratovej hudby. Navyše úroveň priestorovej virtualizácie si nastavíte sami, takže film či koncert si prispôsobíte podľa chuti. Bluesound Pulse Cinema. Dolby Atmos doma aj v obývačke. Nové soundbary Pulse Cinema a Pulse Cinema Mini sľubujú domácu kinoatmosféru aj v menšej miestnosti. Vlajková loď so 47 palcami a 16 meničmi dokáže vytvoriť 500W zvukový zážitok, ktorý Bluesound prirovnáva k plnohodnotnému 3D kinu. Project. Elektronky nikdy nezomrú. Rakúsky Project pridáva do portfólia dva nové fono predzosilňovače. Tubebox E pre kompaktný vstup do sveta elektrónok a Tubebox S3B s vyváženým vstupom, RCA aj XLR výstupmi pre náročnejších. Oba zvládnu MM aj MC prenosky. Analogoví puristi budú spokojní. Bearbrick Audio Mickey Mouse. Hračkársky hi-fi zázrak. Keď sa spojí Medicom Toy a Rinaro Isodynamics, vznikne niečo šialené. Bluesound reproduktor Bearbrick Audio Mickey Mouse 400%. Limitovaná figurka má 4 meniče ukryté v hlave, hrá 360 stupňový zvuk od 90 Hz do 20 kHz a vyzerá ako zberateľský klenot. Cena $700. Dátum vydania 4. septembra 2025 a dostupnosť extrémne obmedzená. Čo na tento kúsok vravíte vy? Dali kúpiť. Láska na prvý tón. Dánsky výrobca prichádza s novým kompaktným reproduktorom Kupit. Názov síce znie romanticky, ale vo vnútri je seriózny hi-fi hráč postavený v Dánsku s DNA modelov Core a Epicore len v menšom a dostupnejšom balení. Cieľovka: moderní hudobní nadšenci, ktorí chcú ikonický zvuk Dali, ale nemajú doma koncertnú sálu. Ja viem, august bol trošku suchší, ale snažil som sa z toho vyžmýkať čo najviac. Verím, že september a ďalšie mesiace budú plnšie noviniek, takže vidíme sa pri ďalšej časti z našich LA News a majte ešte pekný zvyšok dňa. Čaute.